Ideme lakovať tieto natural moje dlhé nechty. Som mega zvedavá, aké to bude. Na sociálnych sieťach som sa vás pýtala číslo laku, aké si mám dať. Bolo tam veľa typov, ale dneska to bude 23 Pinktastic rúžová. Už som si extrémne dlho nelakovala takto dlhé svoje nechty. Ja si to lakujem tak amatérsky, že nalakujem si to nejak random a potom si odlakujem odlakovačom to okolie, vie. OK, ide to v pohode na tejto ruke. Jaké pekné tie trblietky. Ja som kedysi inak chodila na gelové, akrylové, ale už proste mám takéto moje natural, lebo však na čo chodiť, keď mám cool natural, hej? Wow. Túto ruku by sme mali prvú vrstvu. Ideme na druhú. Jaj. Pozdravujem všetky nechtárky šikovné. No, tak toto zatiaľ vyzerá po druhej vrstve na pravej ruke. Takýto je rozdiel, hej, dosť tam vidno ten rozdiel. Tu máme výsledok, fakt, že sa mi to páči. Myslela som, že to bude pigmentovanejšie, ale tie dve vrstvy podľa mňa super. Takže do komentu mi napíš, čo si o tom myslíš a napíš mi aj, či si lakuješ nechty, alebo si nechávaš prírodné, alebo chodíš na umelé. Love you!